No. Juro. Jak to ide? Chcem vás dať na YouTube, akože, aby ste mali robotu. Zaregistrovací systém Ačut. Niekto tu vidie. Telefónne číslo. No, počúvam ťa. Eurotelové. 09 10 534 989. Keby ste ako chceli zatepliť. A nemáte kde dať peniaze, treba nakúpiť pálena a pozvať na zatepluje. Keď nemáte páleno, tak škoda telefóndra. A vy máte aj Orange, nie, pane? Mám aj Orange. A ten? Orangeovi 09 15 622 221. Bože. Ačut. Zateplovací systém Ačut. Narobiť vizitky a napíše tam telefónne číslo normálne, ako slovne. Celým. Ja, jak sa píše na šeky, keď píšeš 1200.